Na poľnohospodárskom družstve Šarišan v dedine Svinia dnes chovajú 220 dojníc. Aj keď produkcia mlieka prináša miernu stratu, ktorú musí dotovať rastlinná výroba, chovu sa nechcú vzdať. V našom podniku vzhľadom na to, že v jakých podmienkach hospodári, tak tá živočíšna má svoje opodstatnenie, pretože v rastlinnej výrobe nie sme schopní robiť nejakú intenzitu a máme aj pomerne vysoký podiel trvalých trávnych porastov, kde iné veci ako krmoviny robiť nemôžeme. Tak z tohto dôvodu, alebo z týchto dôvodov si myslím, že tá živočíšna patrí do tohto regiónu. A je to aj v podstate jediná možnosť, ako robiť nejakú intenzívnu výrobu, keďže v rastline to veľmi na vzhľadom na podmienky nevieme. Tak živočíšna je priestor, ako tú intenzívnu výrobu robiť. A prostredníctvom tej živočíšnej výroby jednak aj zabezpečovať nejaké takú sociálnu funkciu poľnohospodárskeho podniku na vidieku, keď vlastne pracovníci v živočíšnej výrobe tvoria polovicu zamestnancov. Na prvý pohľad sa zdá, že stačí zvýšiť dojivosť. Genetický potenciál zvierat ešte nie je využitý. Dojíme nejakých aktuálne okolo 26 litrov na dojenú dojnicu. Je to plemeno slovenské strakaté, ktorého potenciál vie byť niekde okolo 30 litrov. Čiže toto je náš priestor pri nejakých našich 220 dojniciach. Vieme urobiť ešte nejakých, povedzme, okolo 800-900 litrov, možno 1000, akože pri optimálnych podmienkach, ale to je maximum. A na to, aby sme my mlieko robili ekonomicky, tak potrebujeme tu vyrábať okolo 7-7,5 tisíc, to znamená, bez navyšovania stavu to nevieme spraviť. Pred desiatkami rokov zvieratá chodili na pašu v okolí hospodárskych dvorov. Vtedy mala takáto kapacita maštalí logiku. Dnes je však ekonomicky neefektívne starať sa o 200 dojníc, keď dojáreň, krmný voz i ostatná technika a aj ľudia by dokázali zvládnuť oveľa viac zvierat. Podľa takých nejakých analýz, podľa prepočtov, ideálny stav je aspoň 350 dojníc. Tak, aby na jednu dojičku bolo dojených 100-120 kráv. A toto už zabezpečuje rentabilitu aspoň na tej základnej úrovni, kedy by sme mohli aj z výroby uvažovať o tom, že nejak tú výrobu modernizovať, dať dostatočné odmeny ľuďom a fungovať ekonomicky. Teoreticky aj farmy takéto rozsahu majú šancu na prežitie, ale bez nejakej pridanej hodnoty, bez nejakého spracovania toho mlieka na nejaké výrobky to nepôjde. A otázne je, že či trh dáva nejaký priestor na to, na takéto veci. Spravidla sa väčší výrobcovia na rozdiel od malých do finalizácie nepúšťajú. Sami by totiž dokázali spracovať len malú časť nadojeného mlieka. Ostatok by naďalej museli predávať veľkým spracovateľom. Cestou k ziskovosti by nebol ani prechod z plemena slovenské strakaté na plemeno s vyššou mliečnou úžitkovosťou. Pre vyššiu intenzitu výroby mlieka u tohto plemena sme zvolili cestu priliatia krvi intenzívnejšieho plemena, ale nie je to cesta, ktorou by sme chceli ísť. Chceme takýmto spôsobom iba trošku urýchliť progres vo výrobe mlieka. Ak by sme chceli to intenzívnejšie holštínske plemeno, tam je väčší telesný rámec a už sú tu potom malé boxy. Čiže to pohodlie, to welfare dojnic by nebolo primerané na intenzívnejšie plemeno. Bolo to od začiatku stavané na tento typ plemena. Je to vyhovujúce do našich podmienok aj preto, že má to menšie rizika, čo sa týka zdravotného stavu, celkové tak starostlivosti o tento typ plemena. Pri tomto počte dojníc môžu dosahovať zisky z výroby mlieka iba najlepší chovatelia. Tí, ktorí dokážu dosiahnuť priemernú dojivosť okolo 10 000 litrov. To sa však nepodarí všetkým. Najjednoduchšia cesta, ako zabezpečiť rentabilnú výrobu mlieka, je mať nejaký rozsah. To znamená výnosy z rozsahu a
podľa nejakých takých analýz, ktoré ja mám aj svojich nejakých prepočtov, tak ten optimálny počet alebo minimálny počet dojníc, ktorý by mal byť na farme, je nejakých 350 kusov. 350 a viac. Pokiaľ chceme produkovať mlieko pre spracovateľský priemysel. Pre zvýšenie počtu dojníc treba nielen získať peniaze na nové maštale, ale aj majetkovo vysporiadať hospodárske dvory. Pozemky na nich patria aj neznámym vlastníkom. Preto sa bez pozemkových úprav nedá pohnúť. Často nie je možné ani len rozšíriť starú maštaľ, nie to postaviť novú. Aj takéto prekážky prispievajú k faktu, že prvovýrobcov mlieka na Slovensku je z roka na rok menej.